Sind der anderen Feuer, Herr, im Herzen mir. Hell möge es brennen, lieber Heiland dir. Was ich bin und habe, soll dein eigen sein. In deine Hände schließe fest mich ein. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not. Jesus, mein Heiland, mein Herr und Gott. Wollest mich bewahren, wenn der Satan droht, du bist der Retter, Herr von Sünd und Tod. In der Welt nach Dunkel leuchte mir als Stern. Herr, bleibe bei mir, sei mir niemals fern. Quelle des Lebens und der Freude Quell, du machst das Dunkel meiner Seele hell. Du hörst mein Beten, hilfst aus aller Not. Jesus, mein Heiland, mein Herr und Gott. Bald wird uns leuchten Gottes ewiges Licht. Freue dich, Seele, und verzage nicht. Lass die Klagen schweigen, wenn der Sieger schaut. Fröhlichen Glaubens, unser Herr kommt bald. Quelle des Lebens.
Liebe Brüder und Schwestern im Herrn, milí bratia a sestry v Pánu, pri dnešnej bohoslužbe s bratom Frankom z Zürichu zdravíme všetkých súrodencov vo viere po celom svete v drahom mene nášho Pána Ježiša Krista. Čas beží ako voda. Prvá polovica roka 2023 za týždeň pominie. Príchod Pánov sa veľmi, veľmi priblížil. Sme Pánu zo srdca vďační, že na tomto mieste ešte stále nerušene môžeme byť zhromaždení, aby sme z povolaných úst počuli Božie slovo. Nedokážeme Bohu dostatočne ďakovať za to, že povolal a dosadil brata Franka, aby priniesol jeho cirkvi poslednú, pravú, čistú zvesť, aby teraz i tí poslední vyšli von. Brat Frank stále znovu zdôrazňoval, že učinil všetko, čo musel učiniť, a Pán sám teraz svoje dielo spásy v tomto poslednom čase dokoná. To najlepšie ešte len príde. Je len najlepšie, ak neopúšťame naše zhromaždenia a nevynechávame ich. Dnes sme prišli vo veľkom očakávaní, aby sme Pána tak mocne prežili ako pracirkev v deň letníc pred 2000 rokmi. Boh, nech nám je dnes popoludní obzvlášť milostivý, aby sme našu existujúcu vieru nasadili, aby mohol Pán vypôsobiť div, keď si trúfneme postaviť sa na Božie slovo. Božie slovo môže dnes vypôsobiť veci tak, ako ich vypôsobilo v minulosti. Pred modlitbou by som chcel čítať slovo z listu Efežanom kapitola 3. Efežanom kapitola 3. Čítam verše 14 až 21 podľa nemeckého prekladu. Preto skláňam svoje kolená pred Otcom, od ktorého má každé otcovstvo, ktoré existuje na nebi i na zemi, svoje meno, že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha byť vyzbrojený mocou vo vnútornom človekovi, aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach a vy ste boli v láske hlboko zakorenení a pevne založení, aby ste boli schopní spolu so všetkými svätými pochopiť šírku a dĺžku, hĺbku a výšku Božskej spásnej rady a poznali lásku Kristovu, ktorá prevyšuje každý rozum, aby ste boli nakoniec naplnení celou plnosťou Božou. A tomu, ktorý môže učiniť nad všetko nesmierne viac, než prosíme alebo rozumieme, podľa moci, ktorá pôsobí v nás, tomu sláva v cirkvi, v Kristu Ježišovi,
po všetky pokolenia veku vekov. Amen. Nech je toto slovo zjavené na nás všetkých v tomto poslednom čase, obzvlášť verše 16, 17 a 19, že by vám ráčil dať podľa bohatstva svojej slávy skrze svojho ducha byť vyzbrojený mocou vo vnútornom človekovi, aby Kristus skrze vieru zaujal príbytok vo vašich srdciach a aby ste boli hlboko zakorenení a pevne založený v láske. Verš 19. A poznať lásku Kristovu, ktorá prevyšuje každý rozum, aby ste boli na záver dospeli ku naplneniu celou Božou plnosťou. Potiaľ to, toto vzácne a sveté Božie slovo, modlíme sa. Nebeský Otče, z celého srdca ti ďakujem, že smieme byť v tejto popoludnejšej hodine zhromaždení v tvojom mene, spoločne zhliadame ku tebe, odkiaľ prichádza naša pomoc, aby bola naša duša v pokoji, pretože od teba samotného pochádza naša nádej a naša útecha. Ty si taký verný. Tvoje milosrdenstvo nikdy neprestáva, ale je i dnes popoludní nové. Chválime tvoje meno a oslavujeme tvoju prítomnosť. Milovaný Pane, otvor nad nami obloky nebies a pôsob až do hĺbky našich srdc, až kým nie je zničené všetko, čo nie je tak ako ty. Nech duch živého Boha odstráni všetky naše slabosti. Pane, pozdvihni a formuj nás, až kým z milosti budeme môcť mať tvoje zmýšľanie. Požehnaj a posilni obzvlášť nosiča slova nášho milovaného brata Franka a pomaž jeho rty, skrze ktoré ty ku nám hovoríš. Nech tvoje slovo teraz vykoná to, ku čomu ho posielaš, aby nikto nemusel odísť na prázdno. Pane, ty nás uč modliť sa ako učeníkov. Ďakujeme ti, že ty naše modlitby vypočúvaš, že tvoj ľud potešuješ a všetkých na duchu, duši a tele žehnáš a uzdravuješ. Tvoje nádherné meno Ježiš buď vysoko vyvýšené a vysoko chválené. Amen. A ja by som vás chcel všetkých srdečne z Curychu pozdraviť. Je to skutočne milosť Božia, že môžeme mať tieto zhromaždenia a že skutočne všetci po celom svete môžu počúvať a môžu mať spoločne
účasť na príprave na slávny deň návratu Ježiša Krista. Brat Baumgartner čítal mocné slovo. A bratia a sestry, my to jednoducho môžeme povedať. Slovo Božie nebolo nikdy tak zjavené ako v našom čase. A za to sme Pánu veľmi, veľmi vďační. A ako som už povedal, zdravíme z Zürichu jednoducho obzvlášť všetkých bratov, ktorí prekladajú do iných jazykov, a sme vďační, že aj tu, v Zürichu, sa môžu konať zhromaždenia. Toto je čas, v ktorom Boží ľud už viac nemôže zostávať doma, ale musí mať účasť na zhromaždeniach, pretože Pán hovorí skrze svoje slovo ku nám všetkým. A ak to môžem zmieniť, som jednoducho premožený, keď pomyslím na to, že Boh, Pán, mohol Pavla takým mimoriadnym spôsobom použiť, aby všetko, čo sa týka cirkvi, napísal, či už je to list Rimanom, listy Korinťanom, list Galatianom, list Efežanom. Všade je to predsa Božie sveté slovo, v ktorom je vyložený Boží spásny plán. A my sme jednoducho vďační za to, že Boh mohol v našom čase použiť brata Branhama k tomu, aby skutočne to, čo dostal od Boha zjavené Pavol, opäť odovzdal ďalej, pretože i jemu bolo dané poverenie zvestovať slovo. Je potrebné Božie povolanie, aby mohlo byť vykonané Božie poverenie. A my smieme povedať, apoštoli a proroci boli Bohom povolaní, poverení, poslaní, aby zvestovali to, čo Boh rozhodol vo svojom celom spásnom pláne. A preto, bratia a sestry, budeme musieť zdôrazniť, že nežijeme v dňoch reformácie, v ktorých Boh učinil nový začiatok po viac ako 1000 rokoch temného časového obdobia. Všetci predsa vieme, ako prešlo tých prvých 300 a 400 rokov po príchode Krista. A vieme, čo sa stalo v nasledujúcej tisícke rokov až po tých 7 krížových výprav, koľké milióny dali svoje životy, pretože nemohli a nechceli patriť ku rímskej cirkvi. Bol to jednoducho čas, v ktorom každý občan v rímskej ríši
musel patriť ku rímsko-katolíckému náboženstvu. Oboje, štát a cirkev, patrili k sebe. Ale od času reformácie Boh skutočne učinil nový začiatok. A prechádzali sme od jedného prebudenia k druhému, stále hlbšie a hlbšie, až po letničné prebudenie v našom čase. A teraz? Teraz prichádza záver. A návrat pánov sa skutočne priblížil na dosah. Teraz zájdeme na niektoré body, prosím pekne. Čítame z 1. kapitoly Efežanom, verš 3. 1. kapitola listu Efežanom, verš 3. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás v Kristovi požehnal každým požehnaním duchovným, ktoré existuje v ponebeských oblastiach. Na to môžeme povedať amen. Predtým, ako Boží muž napísal kapitoly 2, 3, 4 a ďalšie, postavil hneď na úplný začiatok tú hlavnú vec. A to by sme chceli aj my učiniť. Ešte prejdeme i ku kapitole 3, ale teraz čítajme ešte kúsok ďalej. Prosím pekne. Čítame z listu Efežanom, 1. kapitola, verš 4. Efežanom 1, verš 4. Pretože v ňom si nás predsa už pred založením sveta vyvolil k tomu, aby sme boli svätí a bezvadní pred jeho tvárou. I k tomu hovoríme amen. Pred založením sveta, pred tým, ako nastal pád do hriecha, pred tým, ako sa mohlo stať čokoľvek na zemi, Boh ustanovil pred založením sveta spásny plán. A bratia a sestry, kto tomu nemôže veriť, ten nebude pritom, keď Boh svoje dielo dokoná. Viera je predpokladom, je podmienkou, aby Boh na nás mohol zasľúbenia naplniť. Abraham Bohu veril. A presne tak veríme Bohu aj my a budeme všetky zasľúbenia vidieť naplnené. Áno, pred založením sveta nás vyvolil. A teraz vedie Boh svoj spásny plán ku záveru a my na tom smieme mať účasť. Prosím pekne. Čítame z listu Efežanom, kapitola 1, verš 5, podľa nemeckého prekladu. A v láske nás skrze Ježiša Krista podľa zaľúbenia jeho vôle predurčil k tomu byť synmi, ktorí mu mali patriť. Amen. Milovaní bratia a sestry, to bol ten hlavný účel, ten hlavný zámer, že Boh chcel mať synov a céry, ktorí vyšli z Neho, ktorí neboli ním stvorení, ale skrze ducha boli splodení a z milosti sa narodili ako synovia a céry Božie. My všetci vieme, i anjeli boli nazvaní synmi Božími.
V Jóbovi v 1. kapitole sa synovia Boží zhromaždili a nepriateľ prišiel a bol taktiež medzi nimi. Ale to všetko boli stvorení synovia. Všetci boli stvorení. Ale teraz prišlo to nové, čo bolo určené pre večnosť. Ty si môj syn. Teba som splodil. A tak Boh učinil nový začiatok v Novom zákone skrze Božie zjavenie ako otec v synovi. A preto, bratia a sestry, stojí napísané, že on, spasiteľ, zjaví meno Pánovo svojim bratom. Žalm 22. On sa nehanbí nazývať nás svojimi bratmi. A spasiteľ povedal, ja idem nahor ku môjmu Bohu a ku vášmu Bohu, ku môjmu otcovi a ku vášmu otcovi. My sme splodení skrze toho istého Svätého Ducha a boli sme znovu zrodení ku živej nádeji a obdržali sme nasadenie do synovstva. My sme synovia a céry Božie a vieme, pri návrate Pánovom bude smrteľné telo premenené a obdržíme telo vzkriesenia. Čítajme ďalej, prosím pekne. Čítame z listu Rimanom 9, verš 26. Rimanom 9, verš 26. A bude, že na mieste, kde im bolo povedané, vy nie ste mojim ľudom, že tam budú nazvaní synmi živého Boha. Aj na to hovoríme amen. Už v prorokovi Hozeášovi, v starom zákone, bolo prorokované, že pohania, ktorí nemali žiadnu účasť na zasľúbeniach, ktoré dal Boh Izraelu, že vy, ktorí nie ste mojim ľudom, vy budete nazvaní synmi a dcérami živého Boha. Ó, ako nádherne to Pavol odhalil a zanechal nám to. Jednoducho sa radujeme z toho, že naša viera je zakotvená len v Božom slove. Vďaka buď Pánu. Prosím, ešte o niečo viac. Čítame z listu Efežanom 1. kapitoly, verš 9. Efežanom 1. verš 9. Oznámiac nám tajomstvo svojej vôle podľa svojej ľúbej rady, ktorej vykonanie si sám predsavzal. Vďaka buď Pánu. On si to predsavzal, čo musí byť učinené, a on to činí. Podľa svojej slobodnej, ľúbej rady sa on osobne rozhodol, čo sa má stať a čo sa má diať. A stalo sa to. A bude sa to diať z milosti až do dokonania. Prosím, pekne. Čítame z listu Efežanom 1, verš 11. Efežanom 1, verš 11. V ňom sme sa teraz stali účastníkmi zasľúbeného vlastníctva spásy
po tom, čo sme boli k tomu predurčení, podľa zámeru toho, ktorý všetko koná podľa rozhodnutia svojej vôle. Amen. V ňom sme sa stali účastnými vlastníctva spásy. To nie je žiadna teória. Celé vykúpenie je božská skutočnosť. A my ďakujeme Bohu za to z celého srdca, že nám bol taký milostivý, že neveríme len v pokánie, v obrátenie, v obnovenie, v znovuzrodenie, v naplnenie Svätým Duchom, ale v celú spásnu radu nášho Boha, ktorú On teraz vedie ku záveru s cirkvou, s národou, s Izraelom a potom s celým svetom. Všetko teraz prichádza ku svojmu záveru a dosiahne vrchol. Čítajme ďalej. Čítame z listu Efežanom, kapitola 3, verš 3. Efežanom 3, verš 3. Že mi v zjavení oznámil tajomstvo, ako som vám prv písal nakrátko. Amen. Že mi bolo skrze zjavenie, zjavené tajomstvo, milovaní bratia a sestry, nestačí ísť na nejakú biblickú školu a potom počúvať výklady učiteľa. Nie, každému osobne musia byť darované zjavenia, ktoré sa týkajú spásy. Tak, ako každý osobne musí prežiť svoje obrátenie, svoje znovuzrodenie, krst Svätým Duchom, tak smieme osobne teraz obdržať plné zjavenie a smieme povedať bez toho, aby sme to preháňali. Tak, ako to bolo zjavené Pavlovi, tak to bolo zjavené mne. Tak, ako to bolo zjavené bratovi Branhamovi, tak to bolo zjavené aj mne. Pavol predsa nepíše apoštolom, ktorí napísali listy. On predsa píše tým, ktorí budú tieto listy čítať. On píše nám. Slovo je predsa adresované tebe, mne, nám, milovaní bratia a sestry po celom svete, aby bolo z milosti každému z nás darované to isté zjavenie. Prosím pekne, čítame z listu Efežanom 3, verš 4 a 5. Efežanom 3, verš 4 a 5. Z čoho môžete, čítajúc, porozumieť môjmu rozumeniu sa v tajomstve Kristovom, ktoré za iných pokolení nebolo oznámené ľudským synom, ako je teraz skrze jeho ducha zjavené jeho svätým apoštolom a prorokom. Chválen a veleben, buď Pán. To isté, skutočne, to isté, rovnaké môžeme povedať aj my dnes. To, čo v uplynulých časoch od reformácie nebolo zjavené vo všetkých tých prebudeniach. A boli to prebudenia,
ktoré daroval Boh, a všetci, ktorí verili v čase Lutera, Kalvína, Zwingliho, Schwenkfelda, Erasma a ktokoľvek všetci i boli, osobne Boha prežili. Ľudia mohli veriť len tomu, čo bolo zvestované, pretože viera prichádza z kázania. A všetci tí, ktorí verili v ich čase tomu, čo im bolo kázané, oni to aj prežili. A tak vidíme, že v každom prebudení šiel Pán hlbšie. Wesley nekázal len obrátenie alebo pokánie. On kázal posvetenie, zasvetenie sa, že človek, ktorý uveril, musí svoj život posvetiť Bohu a žiť pre Boha. A potom v letničnom prebudení nešlo už len o obrátenie a znovuzrodenie a posvetenie, ale o krst Svätým Duchom. Všetko bolo krok po kroku zjavované, ale nikdy predtým nebolo zvestované to Božiemu ľudu, čo je nám v tomto čase zjavené. A ja to hovorím s úprimným a otvoreným srdcom. Všetci títo veľkí Boží muži boli reformátori. Boli to evangelisti. Oni učinili svoju časť. Ale neboli žiadni proroci. A ten, kto číta v skutkoch apoštolov, Boh do cirkvi dosadil rôzne služby. Môžeme to čítať v liste Efežanom 4, verš 11. A ten, kto číta v skutkoch apoštolov 13, ten zistí, že v jednom zbore bolo 5 prorokov a učiteľov v jednom zbore. Skutky apoštolov 13, verš 1. 5 prorokov a učiteľov v jednom jedinom zbore. Ale počas všetkých týchto rokov od času reformácie nebolo žiadneho proroka, ale pre náš čas, pre posledný časový úsek, nebol zasľúbený žiadny reformátor, ale tak hovorí Pán. Ja vám pošlem proroka Eliáša a on opäť všetko privedie späť do správneho stavu. To je zasľúbenie pre náš čas. A kto nachádza pred Bohom milosť, neverí len tomu, čo bolo zvestované v uplynulých 500 rokoch, ale i tomu, čo je teraz zvestované Božiemu ľudu. A v našom čase nepovstáva žiadny nový smer viery. Z každého prebudenia, ktoré prišlo počas uplynulých 500 rokov, vzišiel nový smer viery. Tu sú to luteráni, tam Wesleyovci, tam tí s Johnom Smithom, baptisti, metodisti, všetci rozliční, menoniti, všetci. Vždy povstali nové spoločenstvá viery až po letničné hnutie. Ale teraz nevznikne žiadne nové spoločenstvo viery. Teraz
prebieha vyvolanie von zo všetkých spoločenstiev viery, totiž vy, môj ľud, vyjdite von, oddelte sa, nedotýkajte sa ničoho nečistého. Všade zostali nečisté veci, nečisté učenia, nebiblické učenia, nebiblická prax. Všetko v tých smeroch, ktoré vzišli z prebudení, zostalo po starom. Prijmime to a povedzme to ešte raz. I učenie trojjedinosti. Je to možné, že ľudia sú na jednej strane Bohom omilostení, ale na druhej strane ostali v blude, zostali vo všetkých tých učeniach? Pre mňa je to nepochopiteľné. Všetci prevzali učenie trojjedinosti, krst, trojjediný krst. Nuž povedzte mi raz, prečo? Prečo? Pretože to ešte nebolo zjavené. Ale v našich dňoch, a hovorím to ešte raz, ako sme to čítali, to, čo v uplynulých časových obdobiach nebolo zjavené, to nám v tomto čase bolo zjavené. Toto už viac nie je čas, v ktorom by malo byť niečo zreformované, ale čas, v ktorom musí byť všetko privedené späť do pôvodného stavu, v učení, vo viere a vo všetkom, čo patrí ku spásnemu plánu nášho Boha. A bratia a sestry, preto mi Pán predsa 2. apríla taktiež povedal, môj služobník, nezakladaj žiadne lokálne zbory. Ja som kázal v 170 krajinách, ale nezakladal som žiadne lokálne zbory. Boh si vo všetkých krajinách a mestách za tým účelom použil bratov, aby zvolal veriacich dohromady, aby počuli zjavené slovo. Ale ako to povedal i brat Branham, nepovstane z toho žiadna nová denominácia. A potom dal príklad, teraz už viac nejde o cirkev, teraz ide o to, kto patrí ku cirkvi neveste. Pretože takto stojí napísané. Hľa, ženích prichádza a tie, ktoré boli hotové, tie vošli na svadobnú hostinu. Teraz už viac nejde o nejakú cirkev. Teraz ide o vyvolanie tých, ktorí patria ku neveste von zo všetkých cirkví, ktorí sú potom posvedcovaní v slove pravdy, ktorí si so sebou prinesú rešpekt a prijímajú tú službu, ktorú nám Boh daroval skrze brata Branhama a nechajú sa napraviť. A tak bude teraz na konci času milosti nevesta Baránka privedená do plného súladu so ženíchom. A my ďakujeme Pánu, že brat Branham dostal poverenie priniesť túto Božiu zvesť, ktorá mala predchádzať druhému príchodu Krista. A to sa stalo. Všetky národy, všetky jazyky počuli poslednú zvesť. A
To posledné je také ako to prvé. Boh nás priviedol späť na začiatok. Ani jedno bludné učenie sa nenachádza v znovu napravenej cirkvi, neveste Ježiša Krista. Všetci sa prinavrátili späť ku slovu a budú v slove posvetení a potom zapečatení Svätým Duchom. Prosím pekne, čítame z listu Efežanom 3. kapitola, verš 8. Efežanom 3, verš 8. Mne, najmenšiemu od všetkých svätých, je daná tá milosť zvestovať pohanom evanjelium nevystihnutelného bohatstva Kristovho. I na to hovoríme amen. My všetci vieme, že zasľúbenia boli adresované Izraelu, ale potom prišlo naplnenie toho, čo stálo napísané už v prorokovi Izajášovi 49. Ja som ťa dal za svetlo pohanov, aby moja spása bola zjavená až do končín zeme. A Pavol bol k tomu priamo povolaný, aby všetkým národom a národnostiam priniesol zvesť spásy. A v Galatianom 1 predsa spolu s Barnabášom podal ruku Petrovi, Jakobovi a Jánovi, podali si ruky a povedali, vy budete pôsobiť pre Židov a my budeme pôsobiť pre pohanov. Boh sa i o to postaral, že prišiel čas, keď bolo evanjelium vzaté od Židov ku pohanom a prichádza čas, v ktorom sa Boh opäť prinavráti k Izraelu a na Izraeli napraví škodu. Všetko bolo v písme dopredu oznámené a všetko sa to deje. A preto Pavol hovoril stále znovu o tajomstve Rady Božej. Spočítajte raz, ako často použil slovo tajomstvo. O, vďaka buď Pánu. Vďaka buď Pánu za to, že nám bolo zjavené každé tajomstvo v tej súvislosti, do ktorej to patrí. Prosím pekne. Čítame z listu Rimanom 11, verš 7. Rimanom 11, verš 7. Tak čo tedy? To, čo snažne hľadá Izrael, toho Izrael ako celok nedosiahol, ale vyvolenie dosiahlo a ostatní sú zatvrdení. I to je vzácne a sväté slovo, aj keď to bolí. Bolí to, keď Boh hovorí a ľudia zatvrdzujú svoje srdcia. A preto stojí napísané, nezatvrdzujte vašich srdc. A preto stojí napísané, dnes, ak počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. Z Izraela mohol Boh vziať von len tých, ktorí skutočne verili. A to boli tí vyvolení. Presne tak isto je to i teraz s národami. Len ten, kto Bohu teraz verí a skutočne zo srdca verí zasľúbeniam pre tento čas, patrí ku vyvoleným a bude mať účasť
na tom, čo Boh práve teraz koná. Prosím pekne. Čítame z proroka Jeremiáša 29, verš 13 a 14. Jeremiáš 29, verš 13 a 14. A ak ma budete hľadať, nájdete ma. Áno, ak sa po mne budete dopytovať alebo túžiť po mne celým svojim srdcom, tak sa vám dám nájsť. Tak znie výrok pánov a zmením váš osud a dovediem vás naspäť zo všetkých národov a zo všetkých miest, kam som vás zahnal. Tak znie výrok pánov a navrátim vás na to miesto, odkiaľ som vás odsťahoval. I za to sme vďační. To sme predsa osobne prežili, že Boh, Pán, svoj ľud Izrael, ktorý bol rozptýlený do všetkých národov, priviedol späť. A od roku 1948 máme opäť štát Izrael. Ak ma budete hľadať celým svojim srdcom, tak sa vám nechám nájsť. A ak sa obrátite, a my to vidíme, čas prišiel, biblické proroctvo je naplnené, ľud izraelský je v zemi zasľúbenia. A my ďakujeme Bohu, ktorý všetky zasľúbenia naplňa. A ďakujeme Pánu za to, že On povedal, keď uvidíte, že sa to deje, pozdvihnite vaše hlavy nahor, pretože sa vaše vykúpenie priblížilo. Boh má teraz plán, má cestu s cirkvou nevestou a potom s Izraelom. Všetko, všetko Boh pripravuje a všetko sa to deje podľa jeho plánu a vôle. Prosím pekne, čítame posledné biblické miesto z listu Efežanom, 1. kapitola, verš 17. Efežanom, 1. kapitola, 17. verš. Že by Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, ráčil vám dať ducha múdrosti a zjavenia skrze pravé poznanie Jeho samého. Amen. Bratia a sestry, opakujem sa. Tu apoštol píše nám, ktorí čítame, čo on napísal. Toto slovo je predsa adresované nám a my Pánu ďakujeme, že on nám daroval ducha zjavenia. Skutočne je to len Svätý Duch, ktorý môže všetko zjaviť a taktiež to i zjavil. Či snáď náš Pán nepovedal, ešte mnohé by som vám mal čo povedať, ale keď príde Svätý Duch, ktorého vám pošlem, on vás uvedie do každej pravdy. A tak sa to stalo. Zhrňme, o čo teraz ide. Boh má spásny plán, ktorý uskutočňuje a jeho hlavnou vecou bolo, že bude mať synov a céry, ktorí budú s ním vo večnosti. Hlavnou vecou bolo to, že on ako kráľ ustanoví na zemi svoje kráľovstvo
kde už viac nebude žiadny Satan ani nič iné, len jedno kráľovstvo, a to je kráľovstvo Božie. Na to Izraeliti už vtedy čakali, pretože stojí napísané, hľa, tvoj kráľ k tebe prichádza. Ale najprv mali čítať, hľa, to je Boží baránok. Židia a tí muži, ktorí vtedy čítali Tóru, nečítali nič z toho, čo sa muselo stať ako prvé. Oni čítali, že pán ako kráľ príde, že sa vysporiada s nepriateľmi a ustanoví svoje kráľovské panovanie. Ale o to vtedy predsa vôbec nešlo. Najprv išlo o to, že by náš pán, ktorý predsa je kráľom, ako spasiteľ, najprv uskutoční vykúpenie, aby mohlo byť jeho kráľovstvo ustanovené s tými vykúpenými. Nie je predsa kráľovstvo v tomto svete? Nie. Aký vďačný môžeme byť, že Boh nám v každom ohľade daroval milosť všetko biblicky zaradiť. Milovaní bratia a sestry, povedzme to ešte raz. Boh pri prvom príchode Krista poslal dopredu Jána Krstiteľa a môžete si prečítať všetky biblické miesta. Izajáš 40, verš 3, Malachiáš 3, verš 1, Lukáš 1, verš 17, Matúš 11, môžete čítať v Matúšovi 17, môžete všade čítať, ako bola služba Jána, Krstiteľa, biblicky zaradená. A keď dostal v Jánovi 1 otázku, si ty Eliáš, tak povedala nie. Si Kristus? Povedala nie. Si ty ten prorok? A on povedala nie. A potom otázka, kto si teda? A potom odpoveď vo verši 23. Ja som hlas toho, ktorý volá na púšti. Vyrovnajte cestu pánovi, vyrovnajte hradskú svojmu Bohu. On poznal svoje poverenie, ktoré bolo biblicky založené. A preto stojí napísané v Lukášovi 1 z úst archaniela Gabriela zasnelo zasľúbenie, ktoré dal Zachariášovi, že sa narodí Ján a že on pánu predíde a pánu privedie dobre prihotovený ľud. To povedal archaniel Gabriel pri oznámení narodenia Jána Krstiteľa. Môžete si to predsa prečítať v Lukášovi v 1. kapitole. Bratia a sestry, i v našom čase sme sa vrátili so všetkým, čo učíme, ku Božiemu slovu. Až po tú presnosť v tom, čo stojí v Malachiášovi 4, v posledných dvoch zasľúbeniach, tam predsa stojí napísané, v tom prvom, on obráti srdcia otcov na deti, ku deťom, ku synom. To sa stalo v službe Jána Krstiteľa, tak to stojí v Novom zákone. A to druhé zasľúbenie z Malachiáša 4, on obráti srdcia detí, detí Božích,
ku otcom, ku apoštolským otcom, späť a Pánu prihotoví ľud. Bratia a sestry, povedzme to dnes zreteľne. Eliáš zhromaždil Boží ľud na hore Karmel, zvolal ich dohromady a znovu vybudoval zničený Boží oltár a položil na to obeť a potom ľudu povedal, ak je Bál Bohom, potom slúžte jemu. Ale ak je Pán, náš Boh, Pánom, tak slúžte jemu. A kňazi Bála volali a kričali, na svojich telách sa zraňovali a neprišla žiadna odpoveď. Potom však adresoval prorok Eliáš svoju modlitbu Bohu, Pánu a vyslovil tie nádherné slová, že som toto všetko učinil podľa tvojho slova. On podľa slova Pánovho zvolal ľud dohromady, znovu vybudoval oltár, položil na to obeť a preto mohol povedať, že som toto všetko učinil podľa slova Pánovho. A potom prišla Božia odpoveď. Bratia a sestry, i v našom čase mohlo byť a môže byť povedané. Brat Branham nanovo vzbudoval učenia 12 apoštolov a všetko postavil na svietnik a mohol povedať, že som to všetko učinil podľa tvojho slova. A tak veríme, že Boh, Pán, nádherné nielen prebudenie, ale milostivé navštívenie skrze moc Svätého Ducha daruje, že pozdný dážď padne, že Pán sám učiní záver a my všetci budeme jasať a plesať a Pán nás vezme do svojej slávy. Bratia a sestry, počuli sme poslednú zvesť, povedzme to predsa ešte raz. To, čo v uplynulých 2000 rokoch nebolo zjavené, to bolo v našom čase zjavené. Pomyslite na to. Až v roku 1963 v marci boli otvorené pečate. Až dovtedy bola kniha siedmých pečatí zavretá a zapečatená siedmými pečaťami, ale v marci 1963 Pán zjavil bratovi Branhamovi sedem pečatí. Bratia a sestry, mnohé by mohlo byť povedané. Vy všetci, ktorí veríte zvesť, predsa viete o tom, čo Boh v našom čase vykonal. A my sme počuli posledné volanie, poslednú zvesť a vo viere sme ju prijali. A teraz už len jedno slovo všetkým, ktorí prechádzajú skrze obzvláštne skúšky. Stále znovu počujeme zlé správy. Všade sú núdze v rodinách, v manželstvách, všade medzi mládežou i medzi starými. Núdze chorôb, núdze najrôznejšieho druhu, zlé porozumenia, to i ono je počuť odvšadial. Ale,
Milovaní bratia a sestry, my skrze všetky tieto skúšky prejdeme skrz a vzídeme z nich ako víťazi. My budeme víťazi skrze krv Baránka Božieho, skrze Slovo Božie a skrze svedectvo Ježiša Krista, ktorému sme zo srdca uverili. My sme neverili len tak všeobecne, ale zo srdca sme uverili. A Ján bol predsa poslaný na ostrov Patmos pre Slovo Božie a pre svedectvo Ježišovo. A brat Branham bol v našom čase poslaný pre Slovo Božie a pre svedectvo Ježišovo. A my Pánu ďakujeme, že sme obdržali zhrnutie, uvedenie do veci a ako sme to čítali priamo v liste Efežanom v úvodnej kapitole, že Pán nám oznámil tajomstvo svojej vôle. Boh nám pre tento časový úsek oznámil svoju vôľu. My vieme, čo Boh pre tento úsek určil. Tu to stojí napísané. A preto je to také dôležité, že by sme pre Slovo Božie a pre svedectvo Ježišovo, pre krv novej zmluvy a pre Svätého Ducha, ktorý nás vedie do každej pravdy, ďakovali Bohu Pánu, vy, ktorí musíte prechádzať skúškami, nezúfajte, už čoskoro bude po všetkom. Buďte pevní, zostaňte pevne vo viere, napriek všetkým skúškam, verte zo srdca Božiemu slovu. A Pán zasľúbil, že s nami pôjde, či už ideme skrze vody, skrze oheň, úplne jedno, skrze čo musíme ísť. Aj keď musíme prechádzať skrze mnohé skúšky, On ide s nami a my z toho vzídeme ako víťazi, ktorí premohli skrze krv baránka a pre slovo nášho svedectva. My, ako krvou vykúpený zástup, svedčíme Božie slovo, ktorému zo srdca veríme. Buďte požehnaní požehnaním všemohúceho Boha. A nech je to povedané ešte raz. Všetci zo Švajčiarska vás všetkých vo všetkých národoch a jazykoch pozdravujú. A ešte raz, adresované všetkým prekladateľom a všetkým, ktorí slúžia slovom, rozdeľujte čerstvý pokrm a ďakujte Pánu za to, že z milosti smieme spoločne prežívať záver. Jemu, nášmu Pánu, buď česť na všetku večnosť. Amen. Stein des Tempels ist und die
Christus ist der Grund und der Stein.